Tak máme tu ďalšie dva natáčacie dni. Tento raz budeme točiť Fuck Cancer v Mockup Space. Koľko normálne chceme natáčať vonku a prší, neviem čo, a konečne a natáčame teraz štúdiu a vonku je najkrajšie počasie ever. Čiže teraz sme natáčali klip pre MF-ko. O tom čase, keď pozeráte tento vlog, tak už je to vonku. Natáčali vonku, bolo najhnusnejšie počasie asi za rok 2021. Pršalo, zima, sneh, všetko naraz. A teraz natáčame sme vnútri, dívaj. To je úplne úžasné farby. Využijem toto nádherné svetlo, tak som povedal, že máme setup hotový. A celkom rýchlo sme to zbuchali ináč. Za 30 minút sme to všetko nastavili, pripravili. A mali sme odfotené na telefón všetky tie nastavenia, odtiene farie, psítos a všetko to, aby to sedelo presne tak, ako sme to robili včera. Mi príde, že tu je trošku lepšia akustika. Je to také utulné, pekné štúdio s nádherným svetlom, ktoré ale dnes nevyužijeme na nič iné ako na vlog. A momentálne už iba čakáme na účastníkov tohto zájazdu Fuck Cancer. Dnes tu budeme ďalších 12 hodín v podstate, tak ako včera. Hadara. Ježiš, počkej, povedem, môžu si sa udiaľať na nejakom natočiť video? Nebudete to vadiť? Môžu? No, ja budem točiť video, ako točíš video. Áno, ďakujem. Takže prišiel do Prahy preto, lebo si Ferenc. Presne ako vy. A ty tu pátka. Ferencová. Ferencová, áno. A tak... Že by toto celé nevzniklo aj vďaka Peťanovi. Keďže celý projekt Fuck Cancer, čo som si skúsil do jazyka počas toho. Keďže celý projekt Fuck Cancer je o tom, ako si všetci pomáhame navzájom, tak takisto nám pomohli aj z Mockup Space, že týmto videom by sme chceli povedať aj takto osobne, že ďakujeme za to, že tu môžeme byť a že tu môžeme realizovať naše predstavy a sny. Tak ja nejdřív myslel, že mi natáčiš kvôli týdu na sedný kole. A že to áno, jo, dívaj, nám kúpil kolu. Peťan kúpil kolu. Tak na dnes hotovo. Dobrý. Vidíme sa zajtra. Ký. Ďakujem. Party. Deň 3. Takže máme tu deň 3 točenia projektu Fuck Cancer. Stále sme v Mockup Space, no tentokrát sme to trošku zmenili. Aj sme ako keby rozmýšľali, že či to urobíme zase na tú stenu ako včera. Ale sme si povedali, že tým, že sme vlastne v útorok natáčali v inom štúdiu, teraz sme 2 dní v Mockup Space, tak aby ako keby z každého dňa boli už iné variácie. Nech sa ako keby spolu ladí, že bude tam tých prostredí proste viac a bude to zaujímavejšie. Takže preto sme to trošku prehodili, v podstate sme to iba odtiaľ otočili sem. Strašne veľa zaujímavých ľudí tu je a máme z toho obrovskú radosť, že sa to deje. A potom už iba zajtra Jirka Langmajer a Fuck Cancer bude dotočený. Potrebujeme točiť s Jirkom Langmajerom a potrebujeme keby natočiť nejakú scénu, to, že sa bude dívať do očí tej smrti. Sme ani nevedeli, že v našom týme sa nachádza dokonca smrť. Ahoj. Ahoj, Des. Smrť má krátke nohy. Je taká nešikovná smrť. Ťa zabijem, chápeš?
Takže dobrodružstvo Mockup Space skončilo. Končil zároveň aj tretí deň natáčania projektu Fuck Cancer. A ideme to nanosiť do auta. A zajtra budeme pokračovať poslednou scénou v divadle s Jirkou Langmajerom. Ak sa vám takéto niečo páčilo, ak sa vám páčilo toto videjko, budeme hrozne radi za odber, koment, like, za zdieľanie. Budeme hrozne radi, ak podporíte aj chalanov z Mockup Space. Ďakujeme, že sme tu mohli byť. Rádo sa stalo. Že díky moc, keďže chalani z Mockup Space sú takisto podporovateľmi projektu Fuck Cancer. Kde nájdem slova? Ďakujem rodičom, ďakujem všetkým, čo tu boli a hlavne svetový mier. Srdiečko a pestičky. Pestičky. Pestičky a srdiečko. Pestičky, there we go. Aké je vaše najobľúbenejšie slovo za tieto 3 dni? Pestička. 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 Čus.